Ak žijete niekde, kde je tvrdá voda, tak viete presne, ako rýchlo sa tvorí aj vodný kameň. A mňa už fakt nebavilo neustále niečo drhnúť a aj tak nedosiahnem ten dokonalý čistý výsledok. Ale vtedy som objavila odstraňovač vodného kameňa od Biobuby a bol to obrovský rozdiel. Navyše presne zapadá do môjho plánu doma produkovať oveľa menej odpadu. A čo sa mi veľmi páči, je to, že ide o koncentrované zloženie, takže stačí fakt málo a vydrží super dlho. A v závislosti od toho, ako silný je nános, môžem použiť buď koncentrovaný, alebo ho zriediť s vodou, čo je veľmi praktické a ekonomické. Používam ho na tie najodolnejšie miesta, kde sa predtým ten starý vodný kameň ani nepohol. Necháte ho chvíľu pôsobiť a potom, keď ho zotriete a oplachnete ten povrch, budete vidieť, že bude neporovnateľne čistejší. Toto je jeden presne z tých produktov, kde výsledok vidíte okamžite. A ďalším dôvodom, prečo sa mi Biobuby ako značka páči, je práve ten, že to vôbec nie je len o dobrom čistení, ale prinášajú zero waste filozofiu do každodennej starostlivosti o domácnosť a práve vďaka tomu mám pocit, že robím rozumnejšie rozhodnutie pre svoj domov a zároveň nevytváram žiadny zbytočný odpad. A ak ste na Slovensku, Biobuby navyše umožňuje bezplatné vrátenie prázdnych fľaš cez tisíce odberných miest, pakety a GLS, čo je podľa mňa geniálny systém, pretože umožňuje udržateľné upratovanie naozaj pohodlné a vôbec nie komplikované. Ak chcete čistič, ktorý si rýchlo poradí s odolným vodným kameňom a zároveň pritom podporí vašu zero waste rutinu, tak tento určite musíte vyskúšať. Biobuby je pre mňa skvelý objav, hlavne na miesta, ktoré potrebujú hĺbkové čistenie bez toho, aby ste si zbytočne celý proces komplikovali.